Nazdar bazar. Hovoril som, že ukončujem Sturging Sparks, ale dneska som bol v draku a videl som tu ETBčko a reku, musím to zobrať. Ja mám rád ETBčka, preto ich mám kopu v zbierke a pozerám, že je natrhnutá folia, takže budem musieť si to otvoriť. A zobral som ešte aj 4 boostriky. Tak, poďme si otvoriť najprv tie 4 boostriky. Tak. Quaxly, Zangus, Oricorio, Skateboard, Appleton, Coraidon, Dragon Elixir, Execute v reverzu, Dialga v reverzu a klasika Rapska. Takže zima jak na Sibíri. Snorlax, Primip, Azumarill, Anihilap, Gravity, Shellos, Larvesta a Titan, Shodle, Rufflet, Gimme Go, Terra Orb, Flaple, Ductrio, Cvailos, Execute, Fulatko, ako mocno rúžové to je. Si rovno do slivu dáme. Nie. Togepi, Helioptile, Harkhardet, Diglett, Appleton, Coraidon, Dragon Elixir, Cryogonal reverzu, Altaria a klasika Holo. Zo 4 boostrikov Execute. No a poďme si teda otvoriť to je TBčko. No čo všetko obsahujú? Som dlho neotváral. Á, kocky. Kocky sú normálne v obale takom. Wow, dobre. Vtedy bol sačku. No neviem, čo je lepšie. Či taký plastový obal, alebo sačok. Sakra. No nás sa zaujíma. Boostriky. Energie. Už to takto dávajú, hej. Magneton. Promokarta a slivy. Také. Jak flash to vyzerá. Také jednoduché. No a malo by to byť 2, 4, 6, 8, 9 boostrov. Tak si poďme otvoriť 9 boostrov ZTBčka. Svablu, Rotom, Vibrava, Klefeky, Kolbur, Tauros, Flaple, Shellos, Bronzong, Jasmín, hej, ale to je pekná, taká jednoduchá. Sizzlipede, Bronzor, Applin, Duraludon, Kilowatrel, Chill, Tauros, Shodle, Archaludon. Ty krása, to vyzerá zvláštne. Ale akože druhý hitík. Fuecoco, Glimora, Snorlax, Primipy, Anihilap, Jasmín, Xerneas, Uxie, Fanfi a Holo. Ja mám taký pocit, že potom, jak som vyťahol dvakrát Greninju, tak fakt to šťastie ma opustilo. Vigorot, Kolbur, Flygon, Exovi,
Sileo, Terra Orb, Flaple, Dugtrio, Valrein, Krok. Poďme na to. Oricorio, Scatable, Pikachu, Vatrel, Pikachu, Simisir, Pikachu, Iron Man, no Pikachu, Lysia, Apple, Zauzmiro, Mespirit, poď, Palo Sandexovi, ale dobre ohnutý. Tam mohol padnúť Pikachu normálne, tu už bola taká ružová farba. Klobopus, Heliolisk, Cetodle, Glimet, Vučín, Ceruledge, Chiltisir, Cryogonal, Bronzor, Espur, Shellos, Slakot, Azelf, Gravity, Executor, Miraidon, Oricorio, Ceruledge. Ale to brutálne ako vyzerá. Iron Crown. No a ja tu mám ešte balíčku jeden sleeve. A ten je pre Pikachu, ktorý teraz padne. Magnemite, Pancera, Franguru, Vulpix, Flutter, Bruxish, Medimo Memo, Rotom, Armoral a Dialga. Takže ZTBčka z 9 boostrov 5 hitíkov. Netuším aká cena, ale tento asi bude drahší, alebo tento. Neviem. No, takže týmto videom ja ukončujem Surging Sparks. Už nebudem nič otvárať. Takže uvidíme sa v najbližšej sérii. Team Rocket alebo Prismatic. Čaute.